It's Lillard. He got the shot. Vítam vás v ďalšej epizóde NBA show Buzzer Beater. Moje meno je Joe Trendy a nemôže tu dnes chýbať Tomáš Prokop. Tomáš, ahoj. Ahoj, servus. Takto na úvod som ťa bez nejakých zbytočných omáčok privítal. Tešíme sa, že opäť ďalšia epizóda vyšla a je to aj vďaka tomu, že nás podporujete na Hero Hero a touto cestou vám veľmi pekne ďakujeme. Naozaj si to vážime, je tam už skoro že 100 ľudí. Ako sme aj spomínali, nie je to, že úplne ešte, že nám to vrátilo náklady, ale to teraz vôbec nie je podstatné. Niektorí ste nám písali, že by ste nám chceli aj viacej možno, že prispieť, tak taký krátky oznam. Do konca novembra to bude za 3 € stále a od 1. decembra to bude 5 €. Ale s tým, že vlastne tí ľudia, čo už to majú, že za 3 €, ktorí sa prihlásili, tak tým ostanú, že 3 €. Hej, baky novým budete mať za 5 €. Môžeme spomenúť, priniesli sme napríklad súťaž s Máriom Ihringom o podpísaný dres, ktorý akože tu vidíte dôkaz, že naozaj slovo sme splnili, aj lístky 2 na zápas Španielsko-Slovensko sme poslali, kde vlastne 10 000 ľudí na zápase. Áno, bude to veľká vec. Nahrávame to práve pred tým zápasom a bol som teraz pozrieť, ešte síce nie je úplne pripravený zimák, ale bude tam viac ľudí ako na derby Slovan Košice, ktoré sa na nedeľu. OK, tak že super, je to skvelá správa, že Slováci majú záujem o basketbal. To sa teším. Ale takisto sme vám priniesli, že 3 bonusy, aby ste vedeli, že čo dostanete, keď tam budete. 3 bonusy sme vám priniesli, jedného z toho bol aj ten rozhovor s Máriom Ihringom, ktorý je aj voľne dostupný, lebo podľa mňa, že fakt, že super pokec s ním bol som sa... Áno, bol som s ním teraz na tréningu a povedal som mu, že to musíme dopakovať. Akože vyzná sa v NBA, sleduje ju. Má prehľad, takže on povedal, že veľmi rád. Normálne povedal, že zober ma teraz, nemusím ísť na tréning. Ináč akože to je bolo skvelé. Takže bonusy tam máte, súťaže tam máte, ja akože stále rozmýšľam, že či sa hecnem na ten december a mám doma podpísaný dres Washington Wizards od Tomáša Satoranského. A možno, že by niekomu spravil väčšiu radosť ako mne, tak nie, že by som nemal Tomáša rád, ale iné dresy zbieram. A nehral za Lakers. A nehral za Lakers, samozrejme. Ani za Knicks, ani inde, čiže kľudne by som to možno, že hodil do súťaže, ale každopádne ešte raz ten oznam do konca novembra, keď nás podporíte, dostanete bonusy 3 €, potom už od 1. decembra to dáme za 5 €. Kto akože samozrejme by chcel prejsť na to, že nás podporiť, tak vlastne musí si to zrušiť a na novo prihlásiť, ale aj tí, čo ostanete za 3 €, vážime si to veľmi naozaj, že máme takýto support a aj vďaka tomu nás to vlastne, že baví pridávať aj ten bonusový content, že to nie je len tak, že pre seba si to nahrávame. Áno, samozrejme budeme v tom pokračovať, veď blížia sa Vianoce, pred Vianocami je to vždy zaujímavé, takže... No, tak akože to celkom akože bude, už sa teším na 25. 26. 25. budú zápasy, takže bude to super. Poďme teda k veci, prečo sme sa dnes zišli a síce, že NBA sezóna už je v plnom prúde, týmy už majú odohraté skoro 15 zápasov niektoré. Veľmi ľahko sa nám hodnotí Cleveland, ktorý to má 15-0, aj keď asi už keď túto epizódu vidíte, už má za sebou odohratý zápas s Bostonom, ale na Cleveland sme sa vlastne bližšie pozreli aj v našom bonuse. Ale myslím si, že klobúk dole a treba dať aj veľký shoutout trénerovi, čiže Atkinsovi a idú výborne, akože všetko to zapadlo, asi málo kto to čakal, ale lepší vstup, ako keď LeBron tam bol. Áno, hrajú výborne, je tam vidieť, že majú nejakú takú konzistenciu, že vlastne niekedy je dobre počkať, a ako sa to vyvinie a trafi toho trénera. Ale prebrali sme to v bonuse, čiže to by sme sa opakovali, že kľudne pozrite bonus, že dneska máme na pláne skôr iné týmy. Áno, dneska máme na pláne iné týmy a napríklad začal by som, vieš čo, však nehambíme sa, poďme začať našimi týmami, o ktorým fandíme. Ako vidíte, mám tu veľkú raritu, lebo mám tu dres Denisa Rodmana za Lakers, čo reálne bolo 20 niečo zápasov a potom sa rozhádal so všetkými a odišiel. No Lakers nevyzerá to vôbec zle. Aktuálne, keď sa bavíme, majú to 9-4, majú 5 zápasovú víťaznú šnúru. Dneska v noci hrajú s Utahom, ale ja za tie roky, čo fandím Lakers, neexistuje zápas, že povinná výhra. Áno, hrajú LeBron výborne, mal tých 4-5 zápasov s triple-doublom. Anthony Davis stále vyzerá ako MVP, dokonca ale nezastavilo ani to, že mu pichli do oka. Áno. Perfektne im šlape ofenzíva. Takže ofenzíva je výborná, tam spravil JJ Redick nejaké zmeny a proste otvoril to viac aj pre toho Austina Reevesa, že vlastne Hachimura hrá veľmi dobre, sú veľkí, vedia využiť tú fyzičnosť, ale v obrane proste bráňa slabo. A to môže byť problém z takého dlhodobej výhliadky, akože áno, teraz nastal ich čas, lebo vedie NBA Cup, takže to je čas Lakers. Uvidíme, či im to vydrží ďalej, akože
klobúk dole aj ako hra LeBron, že proste čo ešte zvláda v tom veku, veď stále sa bavíme o tom istom. A hrajú dobre a hrajú taký pohľadný basketbal, no. Že uvidíme, neviem, či je úplne šanca zlepšiť tú obranu, či tam ten AD nie je to sám. Určite, keď sa im bude takto dariť, tak budú chcieť obetovať ten draftový pík a niekoho doniesť. Tak Vanderbilt ešte, Vandu je zranený, ten by mal prísť, ale tak to je tak na perimeter. Áno, a som zvedavý, že koho vlastne, čo budú s tým robiť, ako to posunú ďalej a dosť im nahráva aj to, že vlastne strašne veľa zranených hráčov je. Moja fantázika mu je celá tam. Okolitých tímov, že proste hrozne, aj teraz hrali tuším s Memphisom a Memphis hral bez Ja Moranta, vieš, čiže to sú rozdielové veci a v tomto akože treba aj Lakers dať nejaký rešpekt, že ostávajú zdraví. Áno, akože Rui Hachimura má trošku problémy, teraz nejaké 2-3 zápasy nehral, ale hej, presne aj proti Pelicans hrali a tí sú vlastne, Pelicans sú o jednom hráčovi, o Brandonovi Ingramovi, lebo všetci sú zranení, ale akože dotiahli to do toho víťazného konca, aj keď to bolo celkom že dramatické. No, ja akože to Lakers vidím zatiaľ, akože som milo prekvapený, lebo že už aj niektoré ťažšie zápasy, back-to-back zápasy, dokonca, že aj LeBron hrá aj back-to-back zápasy, aj Davis, čo nebolo zvykom. Čiže buď neviem, či je tam ambícia ísť na to playoff, alebo, MVP asi ťažko, ale... No, LeBron nie, ale Anthony Davis bola momentálne top 3, čo sa týka MVP balotu, že hľadala fantastické veci. Zobrali tie čísla, 31 bodov, 11 doskokov, proste 2 bloky na zápas, jeden zisk, hra skvelé, akože je na vrchole tých svojich síl, na vrchole kariéry a je to presne o tom, čo sme sa bavili, že Lakers môžu byť hore vtedy, keď bude hrať Anthony Davis ako najlepší hráč. A keď mal LeBron teraz tie triple-double, OK, klobúk dole predtým, ale Lakers môžu ísť hore len vtedy, keď bude ako Anthony Davis hrať takto a také podať výkony. Áno. A napadlo by ti možno, že nejaký trade, čo by mali urobiť, lebo akože ja tam vidím, že podľa mňa by boli ochotní obetovať, D'Angela určite, a podľa mňa, keby mali dostať nejakého lepšieho hráča, tak podľa mňa aj toho Austina Reevesa, že by vedeli si predstaviť, čo sa zbaviť, lebo akože ofenzívne je na tom veľmi dobre, ale tá defenzíva tam bolí. Takže ak obetujú Austina Reevesa a k tomu dajú do balíku ten pík a ešte niečo, tak to môže byť veľmi zaujímavý hráč. To môže byť veľmi zaujímavý hráč, len teraz je otázne, že či to chcú aj tak, že proste aby bol niekto aj v obrane dobrý, aby bol v tých veciach, alebo to budú hrať len na to, že dostanú ďalšie ofenzívneho hráča. Spomína sa na ten Zach LaVine, len ako tam je tá hrozná zmluva, ktorá je len... Nemôžu si zase úplne vyberať, že z pozície len, že čo by oni chceli. Že napríklad ten u Zacha LaVina žiaľ je tá vysoká zmluva. Lebo čo som aj pozeral, Chicago tak hrá dobre. Robí proste tie veci, ktoré by sa Lakers hodili. Ale zase by si to zduploval, lebo to hrá Austin Reeves. A Zach LaVine tiež není nejaký obranca. Nejaký taký, že na nejakej úrovni. Neviem, vieš, tie Ačkové hviezdy asi nebudú v dispozícii, predsa Lauri Markkanen podpisoval tú zmluvu a na toho mám tak v hlave, ale to myslím si, že Lakers by nevedeli dať taký balík dokopy, aby proste prekonali možno niekoho iného, kto vie dať tie týmy. Aby zase bol nejaký panic trade a toto, len akože hovorím, môže, lebo ten Austin Reeves akože dobre útočne, ofenzívne, ale ten Dalton Knecht sa začína ukazovať, že ako mal iba pár zápasov. To je fajn, a druhá vec je, že vieš, oni hovoria, že D'Angelo Russell je problém, ale vieš, s LeBronom sa nehrá ľahko rozorávačom, vieš, lebo proste ty nemáš toľko lopt, netvoríš toľko hru, proste LeBron tvorí hru, LeBron je ten point forward. Čiže ty reálne rozorávač, ktorý by ti pomohol, je ten, ktorý by proste mal nejakú strelu a tieto veci. Že vieš, napríklad Dejounte Murray sa predtým, keď bol v Atlante, hovorilo, to by možno bol hráč, čo by sa tam hodil. Ale ten je momentálne aj tak zranený aj v New Orleans. A z tých ostatných hráčov... Neviem, možno ten Malcolm Brogdon, keď sa dá dokopy v Portlande, aj to môže byť zaujímavé meno. Washingtone, nemyslím teraz už. Washingtone je moja chyba. A vo Washingtone ešte hlavne Kuzma asi návral, len Kuzma je tiež podobný post ako Austin Reeves. Čiže to je ďalšia Kuzma v tej obrane myslím, že troška lepšie vyzeral. Ako... Neviem napríklad, čo chce robiť Toronto s Imanovom Quickleym, aj keď tam proste, či keď bude Toronto úplne dole, či je to hráč, s ktorým chcú úplne počítať. Skôr by som sa pozeral na tie pozície 1-2. To je podľa taká pozícia, ktorá by Lakers mohla posilniť, lebo nosiť pivota je podľa nás zbytočné, lebo sa ukázalo, že ten Anthony Davis je najlepší na tej peťke. Hral to aj na olympiáde. A je tam presne ten Koloko, ale samozrejme aj ten Jackson Hayes, že to na tých pár minút to tam dokážu odohrať ten nejaký čas. A dobre,
Máme za sebou Lakers, tak teda poďme k tvojim tematickú bundu, máš tomu Knicks. Za mňa Knicks, akože asi čakali všetci možno, že viac. Jalen Brunson nie je úplne v ideálnej top forme, ale musím, že extrémne vychváliť Josha Harta, ktorý hrá triple-double zápasy. Je naozaj, že to je podľa mňa vysnívaný hráč Tipsa, trénera. Áno. No, môj postoj poznania, ten sa nemení. Proste ja si myslím, že ten Thibodeau už nemá tomu týmu čo dať na to, aby sa posunuli. Že vlastne problém je aj ten, že OK, berem argument, že nemajú taký deep roster ako mali, ale proste Tibbs neverí tým ostatným hráčom, vieš. Aj to vlastne, ako uprednostňuje Camerona Payna pred Tylerom Kolekom, by proste rozum nebere. A tá základná peťka je silná, len proste slabo bráňa. Vieš, oni slabo bráňa, oni majú veľmi dobrý, útok hrajú dobre, Cat hrá skvele. Ale sa zase ukazuje to, že vlastne je problém, keď je ten Cat primary defenseman vlastne pod košom, že úplne najhoršie čísla má, čo sa týka pivotov, keď ako rim protector a tieto veci okolo, aj keď má telo. A sa ukázalo, že vlastne koľko mu pomáhal tento fanúšik Roberta Kennedyho, Rudy Gobert. Tak vlastne, že koľko mu pomáhal v tých veciach. A pritom keď hrá skvele smerom do ofenzívy, veď má 26 bodov na zápas, je proste jasne najlepší. Aj ten Jalen Brunson sa teraz zlepšil, OG Anunoby hrá dobre. Neviem, proste tým hráčom, ktorí aj tomu Milesovi Bridgesovi, aj Joshovi Hartovi, tej základnej peťke veľa toho nemôžeš uprieť, lebo hrajú strašne veľa minút. A smerom dozadu by to mohlo byť trochu lepšie a nefunguje tam taká tá ešte chémia. Ale druhá vec je, že ešte by som ten tým úplne nehodnotil aj podľa toho, že je úplne nový. Si zober, že vlastne z tých hráčov z rotácie, z veľkej rotácie, tam proste, čo tam hrajú dlhšie, tak tam ostal len Bronson a Josh Hart, proste Anunoby pribudol minulý rok, Bridges je nový, Cat je nový, Deuce McBride začala až teraz viac sa hrávať. Čiže o tom to je, no a Problém je tá rotácia, že vlastne to je, a to je aj na Tipsa, že proste Tips musí viac rotovať tých hráčov, aby jeho hviezdy nehrali toľko minút. A hlavne sa im to brutálne otvorilo, veď tá východná konferencia stojí za prd. Vieš, východná konferencia celá... Je to taká komédia trošku. Celá stojí za prd, že okrem tých dvoch odidených tímov, čo je Cleveland a Boston, tak proste je to úplne brutálne otvorené. Čiže som taký, že nie som úplne spokojný, ale ešte nejdem ich úplne hádzať cez palubu, že uvidíme, jak to bude vyzerať za pár týždňov, pár mesiacov, či ju vydržia zdraví a to je najväčší problém, lebo keď budeš tú peťku hen tak točiť, že vlastne, dobre, Bridges je Highlander, Josh Hart tiež zvláda tie minúty, ale keď má veľa z minulosti vecí, keď vlastne mal zdravotné problémy, čiže uvidíme. Áno, ale presne, to je nové týmy, keď sú, tak potrebujú troška času a stále, hovorím, je odohraný, že 15 zápasov cca majú tie týmy odohraté a to tak v polke sezóny okolo All-Star sa to začne riešiť, že či treba urobiť nejaké veci, alebo ako ten tým je. Častokrát až po All-Star prestávke, ako keby to klikne v tých tímoch a pre nich je najdôležitejšie sa dostať do play-off. Čiže tam si myslím, že to by... Áno, aj to a plus mať akože výhodu toho domáceho prostredia, aspoň pre Áno, proti Atlante. No ináč, Atlante Bucks, spomeniem, k nej sa určite dostaneme niekedy ešte viac, iba toho Dysona spomeniem. Dyson Daniels, ktorý má... To je dielo, sa ukazuje, že za Dejanta Mariho proste bol to možno taký doplnok, ale keď sa ukazuje, že to je dôležitá časť a chalan proste má neskutočnú vec, má okolo 3,5 zisku na zápas, mal tam taký nejaký stretch, že 25 zápasov, 25 steals za 4 zápasy. Áno, nejaký rekord, myslím. To bolo až neuveriteľné, síce nevie úplne strieľať, ale zlepšil sa aj v tom a môže byť pre tú Atlantu taký s tým Jalenom Johnsonom, ktorý vlastne sa brutálne zlepšil, je taký, že all-rounder, tak môže byť hráčom, ktorý ich posunie tam, kde ani nemuseli sedieť, kde budú. A ukazuje to, že tí Aussies alebo Austrálčania, ktorí vždy prídu, tak majú ten hustle v sebe, že vlastne vedia sa byť, vedia brániť, Ben Simmons, proste Daniels, ale nevedia strieľať. No. Hej. Áno. A vlastne ináč ešte Atlanta iba také rýchlo, že s Trejom Youngom alebo bez Treja Younga dá sa povedať, že Atlanta nemá tak, ako keby jeho hra vplyv na výsledok týmu. Mali nejaký zápas, čo vyhrali úplne bez neho a
neviem, no nechýba, akože má na highlights je to super hráč, keď si chceš takto pozrieť, ale neviem, no ten impact tam nejak nevidím, priznám sa, videl som nejaký asi 2 zápasy, 1,5, tak aby som to nehodnotil, ale príde mi to, že není tak až úplne taký vplyv mať. No, dobre, to je jedno. Určite Atlantu ešte niekedy rozoberieme viacej. Jasné, hlavne keď bude vydať viacej, lebo Vít bol tuším zranený. Áno, takže uvidíme. Mal teraz celkom fajn zápas, čiže paráda a je dobré, že po zranení sa vráti a počíta s ním tréner do rotácie, čiže držíme palce. No, takže Oklahoma City Thunder, akože vynikajúci, tým úplne rozbehli tú sezónu fantasticky. Čo je problém, tak Chet Holmgren na 8 týždňov, ešte 8 týždňov myslím, že bude zranený. Jalen Williams je zranený a Hartenstein stále nezačal hrať, čiže troška ich tie zranenia začali prenasledovať, ale stále akože sú prví na tom západe a akože je to super, je to veľmi dobrý tým naozaj. Otvorili nejaké nové možnosti small ballu. Keď proste hrali totálny small ball, to sa mi ľúbi na vždy mám problém vyslovení toho ich trénera. Deno, on má také jak do francúzštiny meno. Coach OKC. Hej, že vlastne sa mi ľúbi to, že si zober, že oni sú síce mladí, ale nebojí sa ten tréner proste skúšať nové veci. Vieš, že vlastne on sa Deno, tak by sa mal čítať. No a teraz napríklad otvoril ten small ball, že vlastne tým, že on má v tom týme takých obrancov, ktorí dokážu brániť viacero pozícií, má tam Caruza, má tam Dorta, má tam proste SGA, ktorý vie veľmi dobre brániť, Williams, J Williams proste sa zlepšil enormne v obrane a sa možno hovorí, že to bude až na Defensive Player of the Year, že až taký level dáva. Mega. Tak s tým súvisí to, že proste môžu tak ráno, jasné, že dlhodobo sa im to môže ukázať, že chýbajú tí pivoti, napríklad prehrali zápas s Dallasom, kde prehrali totálne na doskoku, čo bolo logické, ale že ten 6 zase posunul, má 28,5 bodu na zápas, že proste majú strašne široký ten káder, majú veľa dobrých hráčov, ktorí vedia použiť. Trochu mám obavu, že či ich nemôže dobehnúť strelba, lebo vlastne za 3 body Caruso napríklad má tuším 20% ten moc mu akože Caruso, že bojovník, hádže sa po palbovke, získava lopty, snaží sa, ale ako keby úplne do toho týmu zatiaľ nezapadol. Áno, ale zase ho vedia využiť v obrane, hoci kde proste treba, a keď treba tlok na loptu, tak ide tam, keď potrebujú v small balle falošného pivota, tak ide tam, že vie brániť aj že proste vyšších hráčov ako je on. Ale hrajú tvrdo, rýchlo, v základnej časti výborný tým. Ja ich chcem vidieť zdravých. Proste keď sa vráti Holmgren, ako je tam zaplne ten Hartenstein, a to sú proste tie veci, ktoré oni potrebujú, lebo v play-off vlastne s Dallasom tú sériu prehrali na fyzičnosť a na rozkoky, že vlastne to bola vec, ktorá im chýbala. A keď sa v tomto posunú, tak to môže byť to, čo som spomínal ešte mesiac dozadu, že či sme není svedkami novej éry, začiatku novej éry. Áno, ja som stále presvedčený, že do pár rokov majú titul, proste, že to dajú. Lebo je tam až moc veľa dobrých hráčov a sú ešte mladí. Čiže akože jediné, že sa tam nejaké peniaze sa môžu rozhádať alebo niečo v tom zmysle. Ale môžu, ale aj tí pikom aj strašne veľa, že oni budú musieť uvažovať nad tým, že či stále chceme ešte draftovať nejakých hráčov a proste doniesť niekoho, aj keď dobre, teraz v tom ďalšom drafte, kde sa hovorí, že sú 3, že je generačný talent Cooper Flag a ďalší nejakí 2-3 výborní hráči, že oni predsa len vlastne aj nejaký Big Hot Clippers majú aj vlastný, čiže to ešte môže byť pre nich atraktívne. To bol ten joke, že možno, že keď Clippers budú nejak naprd na tom, že môže vlastne OKC od nich budú mať vlastne pick a že by mohli Coopera Flaga draftovať. Ale samozrejme to už na začiatku, keď Clippers už boli úplne že done, tak to bolo celkom zaujímavé, že keby ešte one OKC získali Coopera Flaga. Hej. A pre mňa stále sú OKC suverénny favorit na víťazstvo západnej konferencii. Možno aj v celej NBA uvidíme, ako ten Cleveland, uvidíme čo Boston, ale prekvapíme, keď to nebude top 3 tým po základnej časti. No, spomínal si ten Dallas a vlastne je to taký nevyrovnaný celkom tým, zatiaľ to vyzerá minuloročný finalista NBA, aj sme možno, že nejak viac od nich čakali, alebo akože sú druhý, myslím, ale ako je to také, mali nejaké 4 či 5 prehier po sebe,
hrajú akože Kyrie ako hrá dobre, aj ten Luka má občas strašne viac rozpráva s rozhodcami viac, ako by hral. Luka proste nespravil ten krok najvyššie, ktorý by mal spraviť, ktorý sme očakávali, že by mal MVP sezónu, proste nespravil. A keď prvé 3 zápasy, 4 sme vyzerali. Áno, diskutuje s rodcami, vôbec nebráni, teraz ich stále aj zápas, keď sa proste tam hádal a nebránil, proste tá obrana je na facku. Úplne kašle na obranu, ani sa nesnaží, nehrá off-ball, čiže tie veci idú na Luku. Luka si musí uvedomiť, že ak chce sa posunúť ďalej a byť medzi tými úplne najlepšími z najlepších, tak proste musí zmeniť nejaké veci a proste posunúť to ďalej. A tá Dallas proste v momentálnych chvíľach, ako sa bavím, má 7-7 a to je slabota. Áno. Proste to fakt sa čakalo, že budú v tej top 4. Majú trošku... Ja som si ich pomýlil z Golden State, keď som hral, že sú druhý. Aj na západe proste to je dosť vyrovnané a majú šťastie, že vlastne s týmito štatistikami stále sú na dostrel prvej šesky. Ale sa čakalo, že budú hrať lepšie a zatiaľ tie výkony sú sklamaním. A ten Luka, dobre, v ofenzíve stále je to super, má body, má doskoky, má asistencie, ale išla mu dole aj percenta strelby, má aj tuším menej asistencií, čiže on si musí prioritne vstúpiť do svedomia a potom sa uvidí, čo ďalej, lebo vieš, ako dobre. Problém je ten, že na tom perimetri s tým Clayom trochu stratili na defenzíve, lebo predsa ani Kyrie, ani Clay sú nie nejaký špičkový obrancovia, aj keď Kyrie, keď sa mu chce, tak bráni dobre. Uh-huh. A tí hráči pod kušom to úplne nebudú zachraňovať. Čiže uvidíme, ale pre nich platí to isté, čo pre Knicks. Ešte skoro, aby som nejaké súdy vydával. Áno, ale akože mne sa ten tým páčil aj predtým, ako ho postavené, takto viac menej, len no videl som Lukové highlights, už sú väčšinou to, že jak nadáva rozhodcom alebo jak okolo neho obehli hráči, aj to memečko, čo si aj ty zdieľal, že vlastne, že budeš braniť alebo radšej ťa vystrelíme do vesmíru. A Luka vlastne v tom skafandri, že už je pripravený letieť. Tam by si mal zobrať príklad od Jokića. Proste to je, vieš, že oni sú kamaráti a mali si zobrať príklad od Jokića. Ani Jokić není dobrý obranca, ale proste vie využívať to svoje telo a snaží sa a proste robí veci v obrane. Druhá vec je, že Dallas by mal proste trošku asi že možno aj tomu Lukovi chýba energia, vieš, že vlastne vydáva v tom útoku tak strašne veľa energie pri tom všetkom tvorení a on hrá najradšej s loptou, že nemá potom energiu v obrane, že on asi nikdy nebude nejaký off-ball hráč, ale vieš, v tomto napríklad je obrovskosť toho Stepha Curryho, že vlastne koľko robí on-ball, koľko robí off-ball, koľko toho nabeha, vieš. Áno. Čiže zatiaľ pre mňa dala sklamanie. No ináč ako o Stepovi Currym určite si chystáme nejaký taký špeciálnu epizódku asi, uvidíme, ako nám vyjde čas, ale určite by sme chceli o ňom troška viac sa povenovať, lebo je radosť ho sledovať a vlastne Golden State druhý tím a pozrieme sa na niekedy aj bližšie, ale vravili sme si, že sa pozrieme aj na Houston, viacerí ste nám písali, že kašleme na nich, tak here we go. Alperen Sengun, vynikajúci hráč, Baby Jokic, ten má fakt, že skvelú sezónu. Ja som že zabudol na to, že vlastne že aj Fred VanVleet tam je. Minule, keď som si ich takže pozeral, že vlastne ešte, vieš, že on je tam, že tam hrá. Ten Jalen Green, akože teraz má trošku útlm, mal výborné zápasy, teraz to troška ako keby išlo s ním nižšie, ale akože stále dávate nejaké body. Celkovo akože aj ten Dillon Brooks, akože hrá tam, má nejaký ten impact, trénera majú dobrého, čiže Houston drží sa v tých playoff pozíciách a uvidíme. No, je to určite, čakám od nich proti minulej sezóne krok dopredu. Vo výbornej situácii tým, tak by som povedal. Vo výbornej situácii tým, keď sa pozrite na tie štatistiky, 7 hráčov má od 11 do 20 bodov na zápas. Hrajú veľmi atleticky, majú atletické krídla, hrajú tvrdo v obrane, majú proste, vyzdvihol by som dve mená, Amen Thompson a Terry Eason, ktorí dokážu robiť všetko. Amen Thompson je ten Swiss knife, on vie robiť všetko okrem strelenia. V tom je slabší, ale vie proste blokovať, vie získavať lopty, vie behať, vie smečovať, je také dynamo, proste dostane ranu, postaví sa, ide späť a tak ďalej. Jeho dvojčka zase hrá v Detroite. Áno. Strašne zaujímavý hráčik. Aj ten Easton je proste zaujímavý. Oni obidvaja sú také presne to, čo chceš od takého mladého týmu, takú tú živelnosť, energiu, dynamickosť. Jasné, Alperen Sengun je zase výborný pivot, ktorý vie proste, ktorý používa ten footwork, používa výborný mozog, má strašne veľa asistencií, doskokov, vie využiť tie mismatche skvelé, že vlastne
To je veľká jeho devíza. Na druhej strane môže byť veľkou devízou aj čo sa týka tradu nejakého, keby to chcel Houston ako pomeniť, lebo Houston má tiež veľa pikov. Áno, oni presne sme vrali, že oni sú v tej dobrej pozícii, že môžu viacej. Houston, keď bude proste stáť hore a bude chcieť niečo urobiť, tak má na to veľa možností. A keby sa Giannis Antetokounmpo rozhodol, že nechce byť v Milwaukee, tak Houston určite bude jeden z tých tímov, ktorí môžu za neho veľa dať. Áno, akože myslíš, že že Sengun by išiel vlastne, že asi by ho, no okej, podľa mňa, keď máš možnosť získať takého hráča, ako je Giannis, tak žiadny hráč nie je chránený. Áno, to určite a aj keď to všetko bude musieť od Giannisa. Keď Giannis povie, že chce ísť, tak vtedy sa môžeme o tom začať nejako baviť, že už to bude nejaké reálne. Trošku sklamaním tam je ten Reed Shepard, ktorý som ti hovoril, sa neteším, ale to hra veľmi zle, ale túto sa možno ukazujú aj tie skúsenosti Fanfleeta, ktorý pochopil, že tam má väčšiu konkurenciu, tak začal hrať lepšie, lebo hrá oveľa lepšie, ako hral minulý rok. Áno, mal taký ten, že dostal peniaze, ako keby sa na to vykašľal. Áno, teraz hrá lepšie a Houston môže byť zaujímavý, akože ja by som ešte ten západ nesúdil podľa tej tabulky, ako to vyzerá teraz, lebo to sa ešte môže veľmi... A tak to sú jeden, dva zápasy, veľa zranených hráčov, ale ak sa Houston proste udrží v tej top 6, tak to bude super. A som fakt zvedavý, že ak to bude vyzerať v januári, vo februári, keď už bude tá tabulka v nejakom bližšie k play-off a človek už bude vidieť, ako to vyzerá pred All-Star Game a či sa budú chcieť nejako posilniť, alebo nie. Áno. Teraz urobím také zaujímavé premostenie, lebo stala sa historická vec, ktorú bohužiaľ vďaka tomu, že existuje Steph Curry, až tak možno, že ľudí nepobralo. James Harden sa prekonal Raya Allena v počte trojok a väčšinu z nich dal v Houstone, tak preto som to takto spojil a naozaj, že je to veľká vec. Je to veľká vec, že ľudia často zabudajú, že James Harden, keď hral v Houstone Rockets, že to bol proste nezastaviteľný ofenzívny hráč. Ten bol fakt, že najlepší strelec NBA, on robil si čo chcel, vedel aj prihrať. Zo západnej konferencie, hlavne keď tam mal ešte Chrisa Paula, tak bol proste, ku Chrisovi Paulovi len poviem, máme zaujímavosť, čo bude v bonuse. Ano. Iba to prezradím, nepoviem, o čom bude bonus, ale bude Chris Paul tam bude dosť dôležitá osoba. Ale vrátim sa k tomu Clippers. Áno, všetko, čo si povedal, tak je a ľudia niekedy zabúdajú, že vlastne Houston bol jediný reálny vyzývateľ Golden State najsilnejšie možnej dostave do západnej konferencie. Jasné, že tam bol Cleveland, ktorý otočil z 1-3 na 4-3. Možno potom na začiatku bolo aj OKC, jasné to berem, keď tam bol ešte Kevin Durant, úplne to začiatočné Golden State, áno. Ale to Golden State v najväčšej sile, tak proste Houston bol ten najväčší vyzývateľ. A mali smolu, že proste keď boli v inej dobe, tak možno majú aj championship. To bude posledných rokov aj Harden. No Harden je veľmi, veľmi kontroverzná postava, lebo akože fantastické MVP sezóny, neviem čo, ale nemá tie playoff momenty, až potom vo Filadelfii mal tých pár momentov, čo sa mu podarilo. A teraz proste musí ťahať ten tým a akože rešpekt, čo dosiahol. Je to ten typ hráča, ktorým si uvedomíme, že aké dával veci, až keď možno skončí kariéru. Áno, to je akože ten jeden z tých, že he is natural, že vlastne, že on je taký ten talent, že kto vie, že neviem, či on vôbec až tak maká, viacej ho asi tie strip kluby zaujímajú a toto, ale proste strašná ľahkosť prihrávky vie dať, akože ja mám veľmi rád to, ako on prihráva. Áno. To je fakt, že skvelé. Aj keď už strašne teraz stratil ten step back, už to nie je také ľahké. Není to už, ale keď ho mal vo svojom prime, tak áno, to bolo super. Krása. Tam skôr ja sa bavili, Clippers musia hrať o to, aby proste boli vyššie kvôli tomu, aby nestratili ten pick voči OKC. Hrajú dobre teraz, jak sa bavím. To som sa chcel akurát, že chcel som premostiť do Clippers. Nad ránom som pozeral z Golden State, ako hrali. Skoro si to síce na konci presrali, že vyhrávali o 10 bodov a proste na konci skoro presrali a ani doskočili loptu a Golden State tam malo asi 3 strely, Gary Payton a ešte niekto tam mal ešte a tak ďalej. Ale proste hrali dobre a ja by som vyzdvihol hlavne dve mená z Clippers. Jedno je Norman Powell, ktorý hrá fantasticky, je momentálne najlepší strelec Clippers a má 23,3 bodov, má dokonca viac bodov ako James Harden a je all-around scorer, že vždy bol iba taký spot-up shooter a teraz proste vie si aj vytvoriť strelu. Ten ma fakt prekvapil, že hrá takto dobre. A hrá v 31 rokoch svoju najlepšiu sezónu zatiaľ, čo mal. A Ivica Zubac, ktorý proste hrá super a dokáže veľmi využiť, keď má nejaký mismatch a keď má nejaké veci, ktoré proste mu hrajú v to, že je vysoký fyzicky,
také ten Jonas Valanciunas to vedel robiť a toto je momentálne aj Zubac, ktorý má, keď sa na to pozerám, priemer momentálne, že 15 bodov a 12 doskokov na zápas. Čiže keď sen každého konča má takéhoto centra. Áno, čiže to je super a uvidíme, že kedy sa vráti ten Kawhi, takže a myslím si, že u Clippers veľa robí ten Tyronn Lue, že vlastne sa ukazuje, že nie nadarmo ho uznávame aj my a to je taká zaujímavosť, že napríklad všetky, myslím si, že budeme sa baviť aj o Miami, ale proste Erik Spoelstra je vo všetkých týchto je, že úplne, že najlepší v tých percentách a jediné, v čom proste dali, že ho predbehol, je to adjustments, že v tom vlastne je Tyronn Lue lepší. Že v tom dokonca dali, neviem, či GM-ovia o tom hlasovali. OK. Áno, Clippers, ako sme čakali, že sú že už úplne done, tak sa držia, ale uvidíme ten Kawhi, že... Uvidíme, kedy sa vráti. Či vôbec čakať na ňo, to je taká moja skôr otázka, ale... Áno, uvidíme, Uvidíme. Poďme, možno, že také prekvapenie sezóny, by som možno, že povedal, je zatiaľ. Samozrejme, fakt sme na začiatku sezóny, všetci si musíte uvedomiť, že toto proste tá sezóna sa rozbieha. My sa tiež sami už poučili, že netreba mať veľké vyhlásenia, lebo to, čo sa udeje po 20 zápasoch a čo sa udeje po 50, je brutálny rozdiel. Áno, ale Detroit Pistons oproti fackovací panák minulých sezón, Detroit Pistons teraz začali akože veľmi pekne. Kate Cunningham sa vrátil teda, lebo minulú sezónu dosť laboroval so zranením a vyzerajú dobre, držia sa, vyhrávajú zápasy, proste v tom slabom západe by som to povedal, slabom východe, tak vlastne sú na tej 7. pozícii, ale akože hovorím, tu stačí jeden zápas vyhrať a sú zase vyššie, čiže ten Detroit ako keby konečne našiel tých hráčov, strašne mi sa páči ten Jalen Duren, čo už minulý rok sme ho chválili, že to je proste beast a hrajú fakt, že dobrý basket. Detroit basketball. Bad boys. No, ja by som vyzdvihol jednu vec, ktorej dám do paralely s Clevelandom Cavaliers, že vlastne v Clevelande sa naučili hrať vedľa seba Donovan Mitchell a Darius Garland, čo sa hovorili, či nezmenia. Okay. A teraz to vyzerá, síce ten sample size z tých 15-16 zápasov je ešte málo, ale Kate Cunningham hrá veľmi dobre s Jadenom Ivym pri sebe, že vlastne ten Ivy bol taký trošku stratený, ale teraz vlastne nejako našli tú chemiu medzi sebou a hrajú obidvaja veľmi slušne, dávajú body a Kate Cunningham je proste ten hráč, ktorý sa hovorí, že to je taký podobný typ ako Luka, ktorý vie využiť tú, ako nie je taký smart ako Luka, čo sa týka tých vlastne všelijakých tých zakončení, ale skôr narážam na to, že to je proste vysoký fyzický rozohrávač, ktorý vie využiť tú svoju silu a atletickosť. Pozeral som pár zápasov, utvojil mi tam v pamäti zápas proti Miami, ktorý som ti aj písal, že proste kde som, jak sa hovorí známe klišé, aj majster tesár sa utne, tak to som asi v živote nevidel, lebo tam bola vlastne taká situácia, že oni vlastne Detroit rozohrával z autu a bolo nejaký 1,7 sekundy do konca. Dával som to aj na Twitter, čiže keď ma followujete, vyhľadajte si, že vlastne tam spravili klasickú tú clonu bez hráča, on dostal to na Eliu, on to proste hráč to zadankoval. Ostala nejaká sekunda, proste nasratý Spoelstra si sa zobrať timeout, ktorý nemal. Okay. V tej chvíli dostal technickú, za technickú je 1.6 a to 1.6 Detroit vyhral. Okay. Čiže vlastne Miami vyhrávalo o 2 body, oni mali 1,7 sekúnd do konca a nemuseli im trafiť trojku a vyhrali. Áno, bravo, presne, že sa tak kajal, že akože je to, že it's on me, že proste, ale však... Áno, aj keď pri... Jasné, že to sú sekundy a musí sa rýchlo rozhodovať, ale na to tam aj tí 8 asistentov, aby proste klepali po ramene tréner, máme timeout. Áno. No, presne, ak si povedal, aj majster tesár sa utne a vlastne má na to právo. Každopádne Detroit určite odporúčam, že tiež sledovať trochu. Áno, ten Kate Cunningham, ja ho mám rád, proste mne sa ľúbi ako hráč. To konečne hra, lebo akože minulý sezón bol taký zranený. Áno, bol zranený, mne sa ľúbi ako hráč, ja si vždy spomeniem na to predminulý rok. Teraz som si neistý. Predminulý rok, myslím, pred majstrovstvami sveta, keď alebo tento rok pred olympiádou. Teraz nechcem fabulovať. No jasné. Myslím, že predminulý rok.
a hrali vo Vegas oni hrajú tie scrimmage zápasy, že tam hrajú ten tým, ktorý ide na ten veľký turnaj a potom zavolajú tých mladých, čo sú ten Rising Stars a jeden zápas prehrali, Cunningham tam robil s nimi, čo chcel, ten nejaký beatwriter tam písal, že vlastne, že vyzeral ako Luka Dončić v týchto veciach, že vlastne že bully ball hral. Kedy si Chris Webber proti Dream Teamu, myslím, že... Áno, to sú zaujímavé veci. To sú tie zápasy, z ktorých nie sú videá, ktoré by sme chceli vidieť, ako napríklad Dream Team, čo je ten svetoznámy, sa hovorí tá story, že vlastne v Monaku, čo hrali ten zápas proti sebe, Jordanov tým a Magicov tým. Že... Áno, že tam už išlo o viac, ako len si zahrať. No, dobre, spomínali sme Miami Heat, opäť pýtate sa, že prečo kašleme na Miami. Nekašleme na Miami a... Tak som sa zasekol. Nekašleme na Miami a môžeme sa o nich porozprávať, ako sme dali Erik Spoelstra, stále fantastický tréner, jeden z najlepších NBA histórie, dá sa podľa mňa už aj tak o ňom hovoriť. Tyler Hero, výborná sezóna zatiaľ, ten ide. Jimmyho Butlera ja vždycky hodnotím až na záver sezóny, lebo podľa mňa on sa tak šetrí, nejak dokope ten tým do play-off a potom začne hrať. Len teraz je otázne, že hrajú tú novú zmluvu, že potreboval by ostať zdravý, hrať viac zápasov, zase už pár zápasov chýbal, aj keď v tom poslednom, čo tuší vyhrali, tak dal nejakých 33 alebo 35 bodov, že hral veľmi dobre. No sú takí nemasti neslaní, aj ten Bam Adebayo akože hrá dobre. On hrá akože dobre, len... Hrá dobre, ale možno by som čakal, že ešte trošku väčší, že už by sa približoval k tým 20 bodom viac. Ja neviem, ten Jaime Jaquez Jr. To som kokos vytrbal už z fantasy dnes. Ktorý sa čakalo, že proste spraví ten ďalší krok, tak sa zase ukazuje, že tá druhá sezóna... Bol nováčik minulý rok? Bol. Bol nováčik, presne, že druhá sezóna je ťažká pre tých hráčov. Takže je to také, no neviem, no hlavne z toho, jak je slabý východ, tak oni momentálne sú v tej top 6, ale majú negatívnu bilanciu, ako sa bavíme, že človek by trošku čakal viac. Že proste... Aj Scary Terry nehrá úplne to, čo by mal. Nehrá, no a teraz je otázne, že vlastne, že či ten Tyler Hero je ten hráč, na ktorom chcú stavať, alebo to chcú proste posunúť ďalej a uvidíme, že ten... nepríde ako takýto, že on by mal byť ten... No nie je úplne líder, no nemá ani na takú obranu na to a že či aj s tým Jimmym počítajú. Či tým Jimmym počítajú, že proste dať mu peniaze, lebo predsa už mám koľko, 35, býva zranený. Tiež sú v ťažkej situácii. Mm-hmm. No uvidíme, ale každopádne o Miami sa vždycky hovorí až na konci sezóny, keď začnú robiť zázraky v play-off, aj keď minulý rok presne sa stalo to, že Butler sa zranil a skončili. Vlastne tam to bol problém. Akože pre mňa je také sklamanie, pamätá si Duncan Robinson, keď hral proste ešte dobre, to ešte v bubli nebolo. On hral dobre, potom zle, minulý rok dobre a teraz zase tak všeliak, no. Hej, no, že čakal som, že bude fakt, že taký ten strelec, taký Kyle Korver štýl hráča, alebo niečo v tom zmysle. Nevychádza to, ale uvidíme. Miami presne tak, ako aj Tomáš povedal, ten východ je tak slabý, že aj negatívna bilancia ti stačí, že byť v 6. Čiže to je celkom zaujímavé a možno, že smutné. Uvidíme, možno, že Adam Silver vymyslí opäť nejaké pravidlo, aby sa to vyrovnalo, alebo čo, ale verím tomu, že už nebudú robiť žiadne šialenosti, nejakých 9 turnajov. No a ešte jeden tým, ktorý sme sa chceli pozrieť, je Minnesota. Julius Randle nedávno Stepback trojka víťazná. Dal rešpekt našej show a jeho prvý buzzer beater dal. Jeho prvý buzzer beater ešte spravil oslavu ako Devin Booker, aby mu to dal vyžrať. Bolo to akože, bol tam ten súboj, ale tak Minnesota, no tiež sme od nich čakali, že budeme sa pozerať na tabuľku a budeme vidieť Minnesotu, že medzi prvými týmami. Aj keď už stále to budem opakovať, ale je to začiatok sezóny, ale proste nie je to tam úplne super. Rudy Gobert, ten sa skôr sústredí na trepanie blbosti ako na tú hru. Hej. Ant-Man akože hrá dobre, ale je tam, no není to úplne, že to Dante DiVincenzo, ten fakt ako si aj ty predpovedal, že či to iba jedna sezóna, čo mal v tom Knicks, že či nebola taká špeciálna. Áno. Lebo ten nehrá skoro vôbec dobre, alebo nenašiel tam to tempo. Hej, prvé zápasy celkom fajn išiel, ale teraz už iba nejakých 20 minút hrá a to taký hráč podľa mňa. Taký sú nemasi neslaný, akože, ale podľa mňa to súvisí aj s tým, že zober si, že keď ti odíde taký veľký pís, ako je proste Kate, ktorý tam bol... Ale veľakrát na ňo pindali, že im tam že vadí, že ho chcú dať preč. Áno, ale proste, vieš, prišiel iný typ hráča ako Randle a pritom akože musím dať shoutoutu Juliusovi Randlovi, ktorého som hejtoval. Ako teraz
tak, jak hrá, to je ten Julius Randle, ktorého chce každý vidieť, proste ako hrá, dáva body, posúva loptu, má dosť asistencií, nehrá to zbytočne na seba, nehrá furt to ISO a tak ďalej. A pre mňa to je ďalší dôkaz toho, že to nebola od Juliusa Randle, alebo to bola chyba Thibodova. To som sa chcel spýtať, že kde je problém. Ktorý nemá ofenzívny systém, čiže vlastne aj ja sa týmto spôsobom ospravedlňujem Randlovi, ktorého som hejtoval. A keď bude takto hrať a takto tú kariéru bude hrať, že proste nemusí teraz všetko hrať ISO iba on, ale vie tú loptu aj posunúť, tak potom sa mu to aj vráti tým, že vlastne dá takýto buzzer beater a bude hrať dobre a môže byť zaujímavou alternatívou pre tú Minnesota. Uvidíme, či budú lebo majú toho Nazarida, čiže oni ešte tiež majú veľa rozhodnutí pred sebou, čo ako budú robiť. Donte Vincenzo, no on je volume shooter, vieš, on proste potrebuje, mal tam teraz ak som pozeral s tým Phoenixom, tak tam mal dal 15 bodov, ale mal tam tuším 3 trojky za 3 minúty alebo tak, ale išla mu dole tá percenta strelby, čiže... Je to zle, no. Čiže ja som to trošku očakával, že nie je to až taký skôr, aby to až tak udržal, vieš, na takej úžasnej úrovni, ako bol v tom New Yorku. Spravil rekord, nie? To za sezónu. Hej, a plus na New Yorku, vieš, nikto na neho netlačil z tej pozície, že vlastne tu je najväčšia hviezda Anthony Edwards, stále niečo môže k tomu ešte povedať aj Mike Conley, aj keď ten už je tak trošku úzadí, ale je tam aj Nickel Alexander Walker, ktorý je výborný obranca a má dobre tie trojky z bokov, čiže tá konkurencia tam je vyššia. McDaniels, myslím. McDaniels ako na pozícii 3. Očakávam, že Minnesota sa zdvihne. Vieš, akože to je zase... Tiež proste musíš pomeniť niektoré veci, aby si sa zase dostal na nejakú úroveň aj v tej obrane, aj v týchto, keď ti tam prídu, lebo proste Cat a Julius Randle sú rozliční hráči, vieš, keď je skôr tým, že proste hodíš loptu, vie vystreliť za 3, využíva tú fyzičnosť pod chrbtom ku košu, Julius Randle zase má rád skôr to 1 na 1 driblovanie. Ale zatiaľ sa mi ľúbi ako hra. Akože dúfam, že to není len ukážka toho, že teraz potrebujem novú zmluvu, tak hrám tímovo, že bude takto hrať ďalej a dosvedčí mi to, že zasa krútim okolo toho Thibodova. Hej, áno, uvidíme, že inak akože mi tak len tak napadlo, že to akože nebavili sme sa, že sa budeme baviť o tom týme, ale tak Philadelphia 76ers len teraz tak, že ty vole, že oni sú na tom, že veľmi zle. Sú na tom otrasne a vrátil sa im aj Embiid, aj tak prehrávajú, v tejto chvíli majú 2-11, chýba im tuším Tyrese Maxey, Paul George nehráva, no hrajú zle, akože ten tým je zlý. Majú dobrého trénera, ale vieš, že proste... Nesadlo si to dokopy, proste... No už začína trošku klikať, vieš, lebo už je to ako také alarmujúce. Že vlastne, že už takú hello, že už asi by nemali dať takéto proste štatistiky a uvidíme, čo ten Embiid, či už bude viac hrávať a hlavne v tejto chvíli Embiid má, že priemer je 14 bodov. Vieš, to je u neho, že šialený podpriemer. Áno, šialený podpriemer a jediné, čo ma teší, že v rotácii 20 minútovým, som sa povedal, že ice timeom, áno. Vykorčuluje na palubovku. Áno, je Gershon Jabusele, ktorý proste hráva, som rád, že hráva. Má pár zápasov, že niektoré má celkom fajn, ale je taký striedavo oblačno. Hej, ale na to, aký majú káder, akože aj keď mali tých zranených hráčov, tak som očakával oveľa viac. Zatiaľ je to súverné sklamanie, ja som zvedavý, či sa prebudia. A musia teraz spraviť nejakú víťaznú šnúru, nejakých 5, 6, 7... Majú výhodu, že sú na tom východe a stále to vedia zachrániť tú sezónu. Áno. Ale hej, no od Philadelphie čakali všetci oveľa viac, však boli medzi favoritmi. A uvidíme, Embiid možno, že asi musí dostať do toho tempa, že ale čak... Či vydrží hrať, no, či vydrží aj tie reči, čo má, aj také, že aj nechce hrať, aj tie reči, že tam že nič nedlží Philadelphia ako mestu a také veci. A to je podľa mňa strašne taká hra na hranie, lebo tí filadelfskí fanúšikovia sú fakt, že... Philadelphia je úplne, že killery, tí ľudia. Áno, že... to je proste, tí ti nič nedarujú. Než dostal som chuť na Philly cheesesteak práve. Hej, neviem, či tu máme to po ruke. Dobre, ja si myslím, že tieto týmy sme nejak tak, čo sme chceli zhodnotiť, sme zhodnotili. Určite vieme, že tam ostal Boston, ostal tam Orlando, ale k tými sa určite dostaneme... Shoutout tu Franz Wagner, ktorý a obidvom Wagnerovcom, iba tých by som spomenul z Orlanda, že vlastne pri zranení Bankera hrajú výborne. Áno, naozaj, že ani nevidno, keby Bankerov, že... Áno, a doma to majú tuším 7-0 v týchto chvíľach, ako sa bavíme. Áno, a vlastne čo sa týka Bostonu, tak... tam asi žiadne prekvapenie moc
vyslovene povedal, že niečo sa deje, že čo by sme nečakali. Uvidíme ten zápas, no škoda, že tak časovo to nevyšlo, že ten Boston Cleveland, že sme nevideli, ale verím tomu, že to bude fantastický zápas, čiže vy ste už možno, že videli, tak verím, že moje slova nadobudli pravdu. A ešte máme dve veci, ktoré by som chcel spomenúť. Taký skôr, akože hrali sme o Hardenovi, taký honor, ale je tu aj Vince Carter, preto dneska aj tuto vysia jeho dresy, pretože dostal sa tej pocty ako prvému hráčovi za Toronto Raptors, ktorému vyvesili dres s číslom 15 a ja si myslím, že tam ani nie je vôbec o čom. Dostal basketbal spopulárnil v Kanade ako nikto a naozaj, že takýto hráč si zaslúžil ten dres. 100%, jasné, bola tam trošku tá nevravživosť, o ktorej sme rozprávali, že vlastne, že sa nevrátil do toho Toronta, aj keď hral v toľkých tímoch, ale potom sa to nejako obratilo a zaslúžene vyvesený dres proste aj on má zaslúhu na to, že z Toronto sa stalo tým, ktorý to dotiaľ až titulu potom neskôr. Áno. A ako sme sa bavili v epizóde s Mariom Earingom, že sledovať highlighty Jasona Williamsa White Chocolate je nádhera, tak myslím si, že Vince Carter a jeho Dunk de la Muerte, úžasný hráč, čiže veľká zásluha. A máme tu aj hráča / trénera / funkcionára Pat Riley, dostane svoju sochu pred, nejdem povedať, že kryptoarénou, poviem, že pred Staples Center, pre mňa, že v LA dostane proste svoju sochu. Kto nevie, tak Pat Riley teraz funguje hlavne ako prezident Miami Heat, skvelé ťahy, vie výborne mať čuch na hráčov, všetko, získal titul v Miami, ale hlavne bol trénerom počas éry Showtime Lakers, ktorá je jedna z najkrajších basketbalových ér, čo sa týka basketbalového týmu, ktorý hral. Najrozmanitejší tréner. Že akože áno, môžeme sa baviť, že najlepší je Greg Popovich alebo Phil Jackson, ktorý proste vyhral z Chicago z Lakers a Popovich proste tie éry San Antonia, ale najrozmanitejší tréner bol Pat Riley, lebo si zober, že Pat Riley bol Showtime Lakers a potom bol Bully Ball Knicks v 90. rokoch, s ktorými síce nevyhral titul, ale proste hrali ten basket, kde Billy, proste aj s Jordanom hrali 7 zápasovú sériu a potom vlastne odtiaľ odišiel v Armani oblekoch do Miami, kde sa stal proste aj spoluvlastník a vydobil si také miesta ako nikto iný. A normálne ma mrzí, že jediný dobrý hraný seriál, ktorý ma fakt bavil o basketbale, čo bol Showtime Lakers, čo bol na Max alebo na HBO. Adrien Brody, čo hral? Po druhej sérii to skončilo. Adrien Brody hral úplne skvele, proste mu vypadol mu z oka v tých veciach a škoda, že to skončilo, lebo keď to napríklad porovnám s tým šitom, čo je Clippers, s tými hráčmi, sa nepodobá nikto na nikoho. Ktorý netrafil, alebo s tými nudnými dokumentami, ktoré máš tak nebavia, že akože áno, je to dobre pre širokú verejnosť. Áno, také pre oca na dovolenke. Tak, áno, že z tých dokumentov, čo ma bavilo, bol fakt, že ten Giannis ma bavil. A tie ostatné, akože je to starting five. OK, je to v pohode, pozrieme si to. Je to v pohode, ale presne kamoš napísal, že pre fotrov oddychovka. Tak a plus Teo sám vie, keď sa pohybuje v týchto sférach, že ono to vyzeralo ako podprahová reklama na NBA Cup. Že vlastne to tam prežívali tí hráči, a keby tí kokos mali vyhrať titul, že to bolo až také viac ich to motivovalo, jak on je. Akože... Áno, ale... Uvidíme, nová séria má byť ináč, má tam byť Harden, Haliburton a ešte zavodol som teraz Raču, však nevadí. Byť aj budúca sezóna, že to starting five, ale ja mám radšej tie dokumenty, keď sa tam proste vidíš, jak maká ten hráč, možno, že by ma zaujímalo, že akú stravu, možno, že vieš, že špeciálnu má upravenú, posilujú, ako, že aké majú tie fázové tréningy. Mňa toto na tom baskete fascinuje a vie ma to aj možno, že motivovať. Takže... Áno, a v dnešnej dobe je veľmi ťažké spraviť o žijúcich ľuďoch dobrý dokument, lebo vlastne všetci si to ovládajú od sociálne siete a cez svoje produkčné firmy, čiže povie ti len to, čo chcú povedať, čiže nič najvyššie sa nedozvieš, čiže dozvieš sa až vtedy, keď s prepáčením umrú, alebo už sú starí. Áno. Neviem, čo sa len otočí. A ja dúfam, ja veľmi túžim po dokumente kľudne aj viac časťovom o Larry Birdovi. To je hráč, ktorého by som chcel vedieť dokument o ňom. Áno, to by bolo až scary možno. Ďakujem vám za sledovanosť, že ste nás dopozerali aj tejto free epizóde. Naši títo híráci, alebo jak to povedať, vy už túto epizódu ste videli skôr na našom Hero. Pripomínam, do konca novembra máme to za 3 €, od 1. decembra už začíname na 5 €, čiže ak niekto by ste nás chceli podporiť a dostávať ten bonusový content, nech sa páči, smelo. Keď táto epizóda už sa stala free pre všetkých, tak už akurát pribudol na
náš Hero pribudol nový content a síce sme si urobili, uvidíme, či to bude seriál, ešte to ideme nahrávať, ale GOAT každého týmu, lebo tuto všetci to riešia, niekde je to jednoznačne, že kto je ten šéf toho týmu. V Chicago Bulls vieme, že Alex Caruso a takto, ale uvidíme, pozrieme sa tým po týme a zistíme, či sa zhodujeme, že kto je najlepší hráč histórie akého týmu. Áno. Takže čaute a díky. It's Lillard. He got the shot.